Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a toto video bude ako si zamknúť alebo zabezpečiť súbor. Vlastne bude to súbor, v ktorom bude heslo na ďalší súbor, ktorý chcete proste zaheslovať, aby ho nikto nevedel. Takže môžeme sa na to pustiť. Ako prvé si dáme nový priečinok, vytvoríme si ho a pomenujeme ho ako chceme. Otvoríme ho a vložíme nový textový dokument. Rozklikneme textový dokument a pod linkom, teda vlastne pod videom, bude odkaz na tento príkaz, ktorý si skopírujete. Lenže pozor, tu bude vaše heslo, presne si toto vymažete, vaše heslo, a napíšete si tam vaše heslo, ktoré vy chcete. Napríklad dám toto a teraz to zatvorím a dám uložiť. Ale pozor, teraz to premenujeme a dáme to na nový textový dokument, vlastne bodka, musí tam byť za tým bodka, b a t. Klikneme na Enter, dáme áno a vytvoril sa nám systém BAT. Teraz keď ho rozklikneme, otvorí sa nám zložka s menom Locker. Dáme tu nový prečinok, čo tu chceme mať. Pôjdeme naspäť, rozklikneme ho a teraz sa nás to opýta, že či chceme zatvoriť tento súbor. Yes je áno a no je nie. My dáme Y ako yes a teraz sa nám to zatvorilo. Zase to rozklikneme a už to bude chcieť heslo. Takže heslo napríklad toto, čo sme dali, RROR 999 999 a vyšlo nám, alebo otvoril sa nám ten zaheslovaný súbor. Takže toto bol asi taký krátky tutoriál, ako si zaheslovať súbor, ako ho uzamknúť. Príkaz bude v popisku pod videom a to by bolo pre dnes všetko. Teším sa, keď sa na budúce uvidíme, tak čau. Drop it.